Čaute nového videa a dneska máme ďalšiu časť Minecraftu. Predtým sme točili pred 3 dňami, útorok sme točili, no a dneska, dámy a páni, budeme preskúmavať domy. Ako som hovoril v minulej časti, tak my máme pred sebou dedinu. No a my tuto vidíte tú dedinu, takže tam sa vrhneme, takže môžeme teraz začať. Sice prší, ale to nevadí. Takže môžeme sa ísť vrhnúť do prvej dedinky. Cestu máme Česku. OK, dobre, to sa nám bude hodiť. Semiak? To čo je? Dámy, napíšte mi toto, čo je. Smaraget, to neviem, čo je. Toto viem, to je jablko. Asi spolu. Tu máme prvú. Teraz ideme druhú. Tu je prázdna. Takže dámy, páni, tuto je prázdne. What? Hovno barák. Čupnú, dobre. Ako som sa nemohol čupnúť, ale to je jedno. Dobre, takže tu nemáme nič. Takže môžeme sa vrhnúť na ďalšiu. Nič, to sme boli. Máme ďalšiu. Nič. Ideme ešte hen tam. Máme kočku. To je trapta. Dobre, bum. Nič. Mám na dobrú vec nájsť, tak to bude zle. Tu sme neboli. Tu, nice. Máme ďalšiu Česku. Tu tam není nič. Bohužiaľ. Dobre, tam sme boli. Ideme do tejto štvrti. Obchodovať nechcem. Sú villageri, ktorú chci obchodovať. Dobre, tuto sme ešte neboli v tomto baráku. A ja si dám veci do inventáru, aby som mal priestor. Dobre. Potom si to dám samozrejme do skladu. Tak. Zmák, áno. Napíšte mi do komentárov, čo je toto modré. Neviem ani, čo to je vôbec, takže... Tak. Dobre, tu máme chleba. 2 chleby, 3. Dobre. Takže tu máme listie to. Samozrejme, ešte budem určite rozširovať svoj barák. Tu máme veľký ďalší barák. A čo tu je? Nice meč, to sa mu určite hodí, len nie železný. Ako železo je dobré. Máme ešte, dobre. Železné nohavice, to si určite dám. Ako keď som kreatívu. Ale dám pani, chcem prezradiť, lebo dám pani. Budeme zajtra hrať. No nebudeme hrať, ale dám pani. V ďalšej časti budeme stavať portál. Máme kvetinku. Kvetina je asi na nič. Tuto sme neboli. Tu nie, tu spí. Nie je to zase taká veľká dedina. Čo je dobré, nemusím toľko. Máme nič. Tu sme boli. Tu je, ne, dobre, to, že ideme sem. Nič. Ideme ešte hen tam zapozrieť. Takže ideme sem. Máme pilku. Pilku si, dám pani, zoberem. Takže asi si nezoberem. Nevadí. No zemaky, nechcem to kažiť. Toto je, dám pani, môj barák. Ešte vidíš, aký je krásne vysvietený. No, keď sa vidíte moje proste baráči krásy. A zostať zabudol zavrieť balkón. No nevadí. A mi príde v noci. Je to fakt brutálne. Ukáž. To sme boli. Tuto sme neboli. To volačo, či bude? Ne. Dnes sa dá pani asi vyspať.
bo keď sa vyspím, tak mne sa lepšie preskúmáva až v ráno. Takže staneme ráno. Dobre, už sme hore. Môžeme sem. Oni začali horeť, ale nezhorí. Samozrejme viem, že proste keď jeden, tak oni zhorú, lebo oni majú rádi noc a nie slnko. Ja to sme tu boli. To sme tiež boli. Čo sú tu aké baráky? Pozrieme. Tu čo je? Nohavice. Ďalšie. Nice. To sa mi celkom hodí. Ďalšie nohavice. A ja si tí nohavice, tí železné určite budú lepšie. Dobre, takže dáme si sem nohavice. Dobre, ak vypadám lepšie, budem aspoň určite viac brnenejšie, ale to je len, lebo kreatíve som nesmrteľný, takže tak dám pani, no ešte tuto máme domčeky, tuto sme ešte nepozreli, že spadneme sem, takže tak. Tu máme nič, tu máme posteľ, no a tu čo máme? Otvoríme? Tu tiež nič nemáme. Dobre, dám pane, to bude asi všetko. Preskúmavačky dediny, moje kravičky sa tam fajnové pasú, to sa mi ľúbi. A spum, spadneme na môj balkón, no a ideme si dať veci do... bude asi lepšie. Kde si dáme? Tuto si dáme sklad ako toto. A idem si dať ďalšie veci sem do skladu. Tu máme fajnový sklad. Takže asi do dobrú budeme. Takže pierku. Dobre. Chleba. Tiež môžeme ako svetlo tiež. Prosím vás, dám pani, napíšte mi do komentáru, čo je táto vec, prosím vás. Napíšte mi komentár, prosím. Jablko, ok, dobre. Dobre, super. Takže dám pani, točíme 8 minút, celkom dobré video. Dobre, takže ideme sem. No, dobre, dám pani, takže toto bola, dám pani, ďalšia časť Minecraftu. No a dám pani, ďalšia časť vyjde buď pondelok, alebo utorok. Pondelok asi ne, alebo utorok, alebo stredu. Dohodnem sa. Dám pani, asi v stredu natočíme ďalšiu časť. Uvidíme. Takže dám pani, skúsim dám pani pondelok, lebo pondelok mám najviac sú, takže dám pani, dám pani pondelok, natočím ďalšie video pondelok a tak, takže dám pani, aby som sa tak strelal, že pondelok natočíme, potom piatok natočíme, takže tak, 2 videí v Minecrafte, dobre, takže budeme utočiť pondelok a piatok, takže určite si to zapíšte, aby ste vedeli, že keď vyjde moje video. Takže pani, pondelok vyjde ďalšia časť o 3 dní, čo nie je zlé, to je za chvíľku. Jak vieme, víkend rýchlo lecí, ale to je jedno, takže za 3 dní video, určite si zapnite upozornenie, hlavne tu dajte odber, prosím. Jeden jediný odber, dám pani, prosím. A dáme ďalšiu časť a natočíme ďalšiu hru, len jedna časť bude tej hry, ako preskúmávame. A samozrejme, tak dám pani, takže prosím vás, samozrejme bude o Minecraftu, bude furt o tomto Minecraftovi, furt. Takže dám pani, prosím, dávajte tu like, odber a zvoneček, takže čaute.